Volám sa Eva Škorvanková, pôsobím na Filozofickej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave. Som historička, venujem sa najmä dejinám žien, rodovým štúdiám, najmä teda 19. 20. storočie, reprodukčným právam, otázke vzdelávania žien, sociálnej, ekonomickej emancipácii žien. Pochádzam vlastne z kresťanského prostredia, sama som vlastne rímska katolíčka, v súčasnosti už nepraktizujúca z rodinných dôvodov, ale naďalej som sa snažila vlastne aj svoje deti viesť ako keby k viere. Je dôležitá aj v mojom vlastnom živote. Mala som s ňou aj osobnú skúsenosť. Vlastne niečo som samozrejme prebrala v rodine, ale napriek tomu mám veľmi racionálny prístup nielen k náboženstvu, ale možno k cirkvi ako k organizácii. Tým, že som historička a venujem sa práve dejinám žien a postaveniu žien v slovenskej spoločnosti v tom 20. storočí, tak ma tá téma vlastne vzťahu, povedzme, cirkví k ženským právam, k postaveniu žien zaujímala vlastne v tom historickom kontexte. A tým, že sa snažím ako keby hľadať trošku aj sama možno v sebe odpovede na to, prečo sa slovenská spoločnosť naďalej mnohých stereotypov vo vzťahu, povedzme, k ženám, ale v súčasnosti možno aj k osobám vlastne z radov LGBTI plus komunity stavia tak, ako sa stavia, tak to ako keby vo mne ako v historikovi vyvoláva mnohé spomienky alebo mnohé také konotácie a snažím sa to trošku pochopiť v takom aj historickom kontexte. Čiže áno, zamýšľam sa. Nútia ma k tomu častokrát aj otázky mojich študentov, ktorí sa pýtajú, či mám pocit, že sa dneska niečo deje inak. A častokrát s hrôzou zisťujem, že povedzme v rovine rôznych argumentov, v rovine rôznych postojov, statusov predstaviteľov cirkvi alebo aj veriacich ľudí sa ako keby stále opakujú rovnaké vzorce. Ja sa viac menej odborne, ale tým pádom ako keby aj z osobného nejakého hľadiska viac venujem tomu, čo sa deje u nás. To ma tak ako intenzívnejšie zaujíma, to viac sledujem. Sledujem rôzne diskusie, statusy samozrejme, všetko, čo s tým súvisí. Čiže ten vývoj vo svete, možno aj trošku z hľadiska zachovania nejakej vlastnej duševnej hygieny sa snažím v poslednom období nejakým spôsobom veľmi nereflektovať. A chcela by som povedať, že je to možno problém, ktorý sa týka hlavne tých iných krajín, povedzme krajín, kde, ja neviem, dominuje islamizmus alebo kde sa objavujú rôzne radikálne náboženské hnutia, ktoré nejakým spôsobom mobilizujú obyvateľstvo a snažia sa ich ako keby motivovať k nejakým radikálnym činnostiam, aktivitám, politickému angažovaniu sa, ale žiaľ, čím viac mám pocit, že vlastne s takýmito prejavmi radikalizácie sa stretávame aj tu v týchto našich slovenských podmienkach. Respektíve môžeme to skôr povedať tak, že sú tu ako keby prítomné neustále. Možno v niektorých obdobiach ako keby sa tak nejak výraznejšie prezentujú alebo výraznejšie prejavujú v tom verejnom priestore. Niektoré obdobia im ako keby zase veľmi neprajú, ale teraz žijeme obdobie, kedy využívanie alebo zneužívanie náboženstva, vlastne vierovyznania je dôležité v tej politickej mobilizácii. Ja si myslím, že niektoré cirkvi alebo niektoré vierovyznania majú väčší potenciál stať sa súčasťou, povedzme, nejakej politickej agendy a ľahšie sú ako keby manipulovateľné. Ale v princípe
Ako samozrejme sa mi vybavili príklady z rôznych častí sveta, kde aj náboženstva, ktoré považujeme vo všeobecnosti za mierumilovné alebo za absolútne nenásilné, vlastne dokážu tou politickou manipuláciou získať potenciál na to, aby sa tá spoločnosť vlastne segregovala, delila, aby sa postavila jedna časť spoločnosti proti druhej časti spoločnosti, aby z toho vlastne sa vytvoril, ani tak nie v zásade náboženský konflikt, ale konflikt vlastne vo vnútri spoločnosti, potenciál nejakej občianskej vojny, nepokojov, ktoré vlastne, kde to náboženstvo ako keby nie je ten primárny motív toho konfliktu, ale je vlastne dôležitý mobilizujúci prvok. Nakoniec sa to veľmi pekne prejavovalo aj na vojne v Juhoslávii, bývalej Juhoslávii, na vojne v Bosne. Ano, dôvod tej vojny nie je náboženské rozdelenie tej spoločnosti, ale to, že tí politici vlastne potrebovali tých ľudí ako keby mobilizovať práve cez tú ich náboženskú príslušnosť. Ja si myslím, že tá odolnosť do veľkej miery je otázkou aj osobnej statočnosti tých príslušníkov tej náboženskej komunity alebo tých vodcov tej náboženskej komunity. Sú naozaj možno duchovní vodcovia, ktorí nemajú žiadne politické ambície a preto ani na takéto nejaké volanie pomoci po získaní nejakých výhod v podstate nereflektujú. A naopak sú náboženskí vodcovia, ktorí za tým vidia príležitosť dostať nejaký podiel na kontrole tej spoločnosti, byť súčasťou toho, ako funguje ten mocenský aparát. Ja si myslím, že to je otázka osobného rozhodnutia toho človeka. Samotného, ako ja viem, že to kladie ako keby samozrejme takú veľkú zodpovednosť na tú duchovnú osobu, ale je to vlastne ako keby súčasť toho, čo asi od duchovného očakávame, že sa nestane súčasťou politizácie a nejakého rozdeľovania, ale naopak, že bude mať v sebe potenciál ľudí spájať. A k tým, neviem, či to by boli dobré príklady, ale asi by som išla hlboko do minulosti. Možno samotný Ježiš Kristus by bol asi taký veľmi dobrý príklad človeka, ktorý dokázal odpustiť, dokázal milovať, dokázal vlastne pochopiť a akceptovať naozaj ľudí, ktorí žili na okraji spoločnosti, ktorí boli iní. Keď si čítame vlastne tie evanjelia, tam sú krásne príklady tolerancie, pochopenia, odmietania vlastne tej politizácie aj tej jeho činnosti. Takže ako pre mňa by toto bol asi taký ten vzor. A potom všetci tí duchovní, ktorí si v tom našom kresťanskom svete ako keby niečo z toho jeho života vedia zobrať. Že to nie je len ten prepích, bohatstvo, moc, sláva, ale že to je niečo, čo je hlbšie ukryté v tej viere. Toto ako rozmýšľanie o tom zneužívaní, prečo to v súčasnosti ako keby je také viditeľné a tak veľmi prítomné aj v tom verejnom priestore a prečo tá spoločnosť je tak málo rezistentná voči takýmto aktivitám, to je podľa mňa veľká výzva. Keby sme toto nejako vedeli uchopiť, tak by sme si pravdepodobne s tým problémom, ktoré to potom prináša aj do toho bežného života, asi vedeli lepšie nejakým spôsobom poradiť. Ja si myslím, že paradoxne tým, že žijeme v spoločnosti, ktorá je informačne a technologicky neuveriteľne ako rýchla, ktorá dokáže všetky informácie, technologické inovácie nasávať obrovským spôsobom, tak tá spoločnosť je neuveriteľným, zároveň na druhú stranu úplne paradoxne náchylná podliehať rôznym konšpiráciám. Vlastne tých informácií je pravdepodobne tak veľa, že sme strátili záujem o to, aby sme zisťovali, či sú objektívne alebo sú nie objektívne. Tým, že vlastne máme rôzne technologické zariadenia,
paradoxne sme prestali čítať, prestali sme sa vzdelávať. Nechcem, aby to vyznelo úplne že paušálne a tak nejako ako znevažujúco, ale myslím si, že záujem ľudí vlastne zvyšovať si prirodzene inteligenciu je v súčasnosti veľmi nízka. A ako keby nám stačia možno v tom jedle rôzne fast foody, instantné polievky, tak nám asi stačia všelijakí internetoví mesiáši, ktorí nám proste cez TikTok, cez tweet, cez Messenger proste zazdieľajú niečo veľmi jednoduché a zjednodušujúce. A vďaka tým informačným technológiám vlastne obrovská časť spoločnosti tomu bez ohľadu na to, že im niečo možno je racionálne, ten rozum hovorí, že nie, toto určite nie. Nedokážeme si tie informácie overiť, nemáme záujem si ich overiť. Nemáme záujem byť vlastne ako keby rezistentný voči tým rôznym tlakom. Čiže niečo, čo si viem predstaviť, že tí ľudia nechápali povedzme v roku 1940, alebo že o tom nevedeli ľudia v stredoveku, pretože sa to k ním nedostalo. Paradoxne dneska by sme ako keby mali vedieť, schopní analyzovať a pochopiť. Ale jednoducho nie sme. Ja si myslím, že ako keby nejaká taká väčšia rezistencia voči politizácii cirkví, vôbec náboženstiev a podobne, tu samozrejme vždy môže byť, vždy sa môže vytvoriť. Ono by to vlastne ako keby malo byť také obojstranné. Politici by rezignovali na to, že nebudú vlastne manipulovať s vierou, nebudú vlastne manipulovať s niečím, čo je tak, ako keby by som povedala, individuálne a je vlastne súčasťou toho vnútorného života každého človeka a nebudú do toho vstupovať. Zároveň by si to ale vyžadovalo, aby aj tí duchovní vodcovia vlastne sa nesnažili využiť nejaké kontakty, povedzme s tou politickou reprezentáciou, aby sa nesnažili za tým vidieť nejakú možnosť vlastného obohatenia sa, možno nielen o majetok, ale obohatenie sa aj o nejakú tú pozornosť, slávu, ako keby nejakú takéto dominovanie, ako keby dominovanie povedzme aj v tom, čo by sme nazvali tvorenie nejakej verejnej mienky alebo tvorenie nejakého v podstate nastavovania nejakých idealizovaných stereotypov v tej spoločnosti. Toto by bolo veľmi dôležité a samozrejme tá úloha tých duchovných, ako celá tá hierarchia v jednotlivých cirkvách, v jednotlivých náboženských systémov, lebo tam je to vždy podľa mňa o tom, to je otázka vždy tej ľudskosti alebo tej osobnosti toho každého. Každý ten kňaz, každý ten duchovný sa nakoniec zo svojich činov v každom tom náboženskom systéme bude spovedať. Takže či je vlastne zdrojom nejakej manipulácie, zdrojom nejakej radikalizácie a vlastne hrotenia tých konfliktov, alebo naopak je to človek, ktorý je skôr príkladom tej pokory, ukazuje cestu naozaj k tomu zmiereniu, k láske, k pochopeniu, je jeho osobné rozhodnutie a nakoniec je osobné rozhodnutie každého veriaceho. Či chce byť nejakým bojovníkom, križiakom, ktorý bojuje niekde v nejakú svetú vojnu, alebo chce byť veriacim človekom, ktorý je v podstate ochotný naozaj vo svojom vlastnom živote tie vlastne hodnoty toho náboženstva posúvať do svojho okolia. Nie len vo svojej rodine, ale aj naozaj žiť podľa tých, v tom kresťanskom svete určite žiť podľa tých prikázaní. Nakoniec nemám pocit, že by dneska väčšina kresťanov žila na základe prikázaní. Ja si myslím, že náboženstvo a jednotliví predstavitelia v tých rôznych náboženských komunitách majú vždy potenciál na to, aby boli aj oni sami možno príkladom takejto tolerancie. A zase budem vychádzať len zo svojej vlastnej znalosti, lebo sa vôbec nepohybujem v tom svete
iných náboženstiev a aj pre mňa osobne veľkou morálnou autoritou napríklad súčasný pápež František. Si myslím, že v mnohých jeho vyjadreniach, samozrejme nie so všetkým musím byť úplne komfortná, nie so všetkým musím úplne súhlasiť, ale myslím si, že aj to, čo sa snaží, aj to, akým spôsobom vlastne niektoré veci prezentuje, ako sa snaží ako keby postupne prelamovať tie bariéry a ukazuje nejakú tú cestu. To je určite, ako si myslím, aspoň z hľadiska, povedzme, toho môjho presvedčenia, taká tá cesta, ako by sa mohlo ísť. Veľmi rada mám takisto názory vlastne českého kňaza Halíka, ktorý tiež si myslím, že ukazuje takú tú cestu takého toho intelektuálneho kresťanstva, ktoré nám tu veľmi chýba. Naozaj takého, by som povedala, takej tej hlbokej znalosti tej viery, hlbokej znalosti vlastne písma, hlbokej znalosti vlastne celej tej spisby, ktorá je v tom náboženstve ako keby uchovávaná. Mám pocit, že dneska tá znalosť úplne chýba. To mi je pre mňa v podstate takýto človek mimoriadny. A potom sú to častokrát aj také osoby alebo postavy duchovných, s ktorými som mala možnosť sa niekedy v živote osobne stretnúť alebo stretnúť cez nejaké príbehy alebo cez nejaké osudy, ale aj ľudí, ktorí sú povedzme laici a pôsobia v cirkvách, kde vlastne vidím, ako oni na tom svojom osobnom živote ukazujú vlastne to, že tá politizácia toho vonkajšieho sveta sa ich nejakým spôsobom nedotýka. Oni žijú tú svoju vieru a naozaj ukazujú cestu takého toho praktického žitia v tej viere. Lebo podľa mňa to je základ. Ukázať, že tá cirkev nie je súčasťou toho politického života, ale že je súčasťou toho každodenného života. Že je pri tom človeku v momente, keď ho niečo trápi, keď si s niečím nevie rady, keď proste stráca niekoho, keď niekto prichádza do jeho života, keď sa snaží niečo v tej svojej rodine zmeniť, sprevádza v podstate človeka na tej poslednej ceste, ktorá je úplne najťažšia. Čiže toto sú podľa mňa také tie konkrétne osudy konkrétnych ľudí. Ja si myslím, že tie súčasné výzvy sa inak ako s vierou ani nedajú zvládnuť. Už či by to bola naozaj nejaká taká tá predstava nejakej najvyššej duchovnej bytosti, ktorá nemusí mať konkrétne meno, ani to nemusí mať nejaký konkrétny systém, ani to nikde nemusí mať nejaký konkrétny chrám. Myslím si, že to je nakoniec možno to, čo ľudstvu pomôže prežiť, ak teda vôbec ľudstvo ako také dokáže prežiť. Lebo v poslednom období vlastne robíme všetko preto, aby sme zničili nielen tú planétu, na ktorej žijeme, nakoniec tá planéta to asi prežije, ale vlastne robíme všetko preto, aby sme sa zničili ako ľudstvo, ako také. Čo v podstate tým, že mám rada zvieratá, mi až tak veľmi nevadí, lebo zvieratá aspoň sa budú mať lepšie bez nás. Ale naozaj je to si myslím otázka toho, že stále sú ľudia, ktorí majú v sebe tú vieru, majú v sebe ľudskosť, majú v sebe empatiu, toleranciu, chápanie vlastne a dokážu sa naozaj pridržiavať takých tých hodnôt, ktoré už dneska ako keby z tej spoločnosti úplne vyprchali. Napriek tomu, že vlastne tu máme ako neuveriteľné prezentácie v podstate takého toho náboženského fanatizmu, ktorý sa stále ako keby snaží obhajovať nejaké tradičné hodnoty a tradičné ako štruktúry v tej spoločnosti. Práve naopak tí ľudia, ktorí možno rezignovali na tie tradičné, ale snažia sa tú svoju vieru žiť v tom našom súčasnom kontexte, to sú tí, ktorí možno pomôžu tej spoločnosti prežiť ako takej. My sme sa vlastne ešte, keď som čakala na to nahrávanie, tak sme sa práve bavili o tom, ako je na tom tá slovenská spoločnosť.
A to je možno to, čo ma asi v súčasnosti tak úplne najviac trápi. Jednak tým, že som v kontakte so študentami, ktorí si sami ako keby budujú ten svoj hodnotový systém, kde my vlastne ako vysokoškolskí pedagógovia ich možno čiastočne vedieme, ale rozhodne by som nikdy nechcela, aby som niekoho takýmto spôsobom ovplyvňovala. A vždy ma zaráža, keď oni sami rozprávajú, ako zložito vlastne vo svojich vlastných rodinách si presadzujú, povedzme, svoje názory, aj čo sa týka ich hodnotového systému. Ich predstavy o tom, akú má zohrávať napríklad náboženstvo, vierovyznanie v tých ich životoch, že sa vlastne stávajú ako keby na odpor voči tomu, čo sa v tých slovenských rodinách vníma ako náboženský život. Že to je naozaj niečo, teraz som čítala tak veľmi zaujímavé zamyslenie aj vo vzťahu k tomu otváraciemu ceremoniálu na olympiáde, jak to vlastne ako slovenská spoločnosť tak ako radikálne zhejtovala, samozrejme, pretože my sme naozaj ako skôr spoločnosť, ktorá žije takým tým folklórnym kresťanstvom, že potrebujeme mať také tie naše naučené rituály a že v momente, kedy nám niekto ponúkne inú interpretáciu povedzme toho kresťanstva, tak sme voči tomu takí veľmi rezistentní. A práve mladí ľudia, ktorí majú možnosť cestovať, ktorí majú možnosť vlastne, povedzme, žiť náboženským životom aj v iných krajinách Európy, tak dostávajú úplne inú predstavu o tom, ako vyzerá náboženský život. A pre mňa napríklad veľmi zaujímavý taký zážitok bolo, keď som videla vlastne v zoznamovacej takej relácii v rakúskej televízii príbeh mladého muža, ktorý vlastne je aktívny člen komunity cirkevnej, hľada si partnera. A ako niekto, kto tam rozprával o jeho kvalitách, tam bol práve miestny katolícky kňaz. A tí veriaci vlastne, ktorí ho prišli podporiť. A to bolo pre mňa neuveriteľné, lebo zase na Slovensku poznám príbeh mladého muža, ktorý proste je gej a jednoducho tá komunita v tej jeho obci ho úplne ako vyčlenila. Čiže a pritom to je 70-kilometrová vzdialenosť, že jak dokážeme vlastne byť iní. A pritom sme rímski katolíci, vyznávame vlastne tú istú vieru, máme rovnaký vlastne ten obrad, všetko je úplne rovnaké. Áno, tam je to v nemčine, tu je to v slovenčine. Ale mne to príde rozdiel možno 2-3 storočí. Takže asi to je pre mňa také najťažšie akceptovateľné, že sme sa možno aj ako spoločnosť, aj že sa tá cirkev na Slovensku, ktorá si naozaj v tom 20. storočí prežila neuveriteľné trápenie v podstate. Možno ani úplne nedokáže zreflektovať svoju vlastnú minulosť, nedokáže z nej nejako keby vyťažiť a postaviť vlastne tú svoju prítomnosť na tých výrazných osobnostiach, ako boli napríklad Anton Srholec, alebo naozaj osobnosti, ktoré si veľa toho vytrpeli. Toto by mohli byť tie postavy, ktoré by mali aj dneska udávať ten morálny kredit. A že to vôbec nie sú témy ako LGBTI plus komunita, tradičná rodina a podobne.